Ježiši, dejinčania, môj dom je zničený, ty kokos. Uďa, pozrite sa, ako by ho vybuchol minulej časti diktátov dejinčan. Ježiš, mám dejinčan starosta, čo budem robiť, keď nemám dom? Púšťav Sakpej, asi sa staneš bezdomovcom. Ja ťa nemôžem upytovať do môjho domu. Ja mám taký maličký dom a asi budeš bezdomovcom. Ale starosta, prosím vás, pomôžte mi prerobiť dom. Ja mám len 100 eur a to mi ani nepomôže. A prerobiť dom, však to je málo. Prosím vás, dejinčania, pomôžte mi. Sakpej, prepáč, nemôžeme ťa upytovať, musíš ísť preč, máš jedine aspoň mesiac. Zatiaľ sa pokúsime tvoj dom prerobiť, ale neviem, ako to spravíme, nemáme tiež veľa peňazí. Starosta Jožo, ja som pomohol pre túto dedinu veľa vecí. Som spravil, vy mi ani dom neviete pomôcť prerobiť, prosím vás. Čo správate? No jediné, čo môžem asi spraviť, tak to by som musel zavolať páker, aby ti rozbombardoval dom, lebo už nevidím, ako ti prerobíme dom, keď ho máš celý vybuchnutý. Čože, čo vám šíbe? Aký páker? Sakpej fake, my viete čo? Sakpej fake mi rozbombardoval dom ešte horšie a nebol žiadny tepa páker. Nevymýšľajte si blbosti. Tak ja neviem, asi ti spúvame ten dom a postavíme ti, ja neviem, nový, lebo neviem, mám sa ja neviem. Čože nový dom, ale to bude trvať mesiac. Choď preč, jeden mesiac do našej dediny, preč choď, alebo sa upytuj nejakom dedinčanovi, napríklad neviem komu. Dobre, jaj, ľudia. Ach, jaj, dedinčania už odišli preč, tak ja sa idem upýtať napríklad, ja neviem komu. Pôjdem napríklad číslo domu 2, tam je, že ja taký celkom pohodička, dedinčan, dobre, naše dedine, tak sa pôjdem akože upýtovať. Tak, zakopem, tak, tak, dobrý, čau, dedinčan. Môj Sakpej, čo sa ti stalo, čo klopeš? Dedinčan, stal sa zo mňa bezdomovec, nemôžeš ma upýtovať aspoň na ten mesiac? Ježiš, ty si bezdomovec, tak ty si lúzer. Ty si taký lúzer, choď preč pestiak z mojho domu. Čože? Vieš čo, choď to ulici, idem preč. Radšej budem žiť na ulici. Čem s takýmto debilom, to by sa vyspieva mi čau. A vypadni preč pestiak z mojho domu. A ty čo nabieš, vypadni. Tu máš debil, sprostý. Mohli by sme sa zmestiť. No, ja by som si bežal na zemi, aby spal na posteli, ale mohli si zo mňa srantu ľudia, ja už neviem, komu mám ísť. Napríklad by som mohol ísť Inčanovi pierom, alebo napríklad, ja neviem, Inčanovi hnedému, alebo pierom, alebo, ja neviem, fialovom, alebo zevenérovi. Tam je hnedý a zelený Inčan, tam bývajú, ale tam nepôjdem, lebo tí ma asi nebudú chcieť upýtovať, takže ľudia, asi budem šiť kanalizácii. No čo tam bude dobre, celkom teplúčko. Uvidíme, tak, tu sú aj lampášiky, tak. A tu máme ináč aj bunker, už som tu strašne dávno nebol, aspoň jeden rok. Aha, ja to je, viete čo? To bolo šoférom Maxováti budúcnosť. Ale naozaj, ja neviem, nefungovalo to a prišiel mi potom zve a potom sa mi asi zdívajú aké blbosti a naozaj to nefungovalo ľudia, takže dobre. Tak, ľudia, Slováky dedinčania, to sú asi tiež veľkí bezdomovci, alebo ja neviem, ty kokos, že sú to tí dedinčania, ale vyzerajú tak chudobne, tak oni sú asi tiež bezdomovci, ale je tu celkom svetlo aj, dobre, je to také teplúčko, tu by bolo dobre, ľudia. Tak, kto vás pícha vodou? Ježiš, ty si debil. Vodička bola čistá, dobrá. Prestaň sa mi smiať a prestaň ma točiť. Čo to robíš? Prečo ma točíš? Budem mať vás jednotí na TikToku, na tebe, ty debil. Vieš čo, chod to reči, ty debil, sprostý. Tak hodím do tej vody, že budeš píšať. Tu máš. A buďa, hodil som ho do vody. Vypadni preč, debil. To bolo smiešne dookola ťa tou vodou. Sprostý dedinčan, ľudia, ty kokos, robil si zo mňa srantu a hácal do mňa vodu.
Debil sprostý, ešte tam má pick-upov také hovna, fuj, debil sprostý, ninčanský, ozaj. Dobre, ja idem preč. Dám si takto dvere a idem preč, tak. Dobre. Idem. Tak, vyjdem, okej. Ľudia má pick-upov, idem do parku. Ľudia, ja tu budem parku žiť, a aký som hladný. Živia niečo nekúpili parku, my máme také jazierku, tak tam kúpili také rybičky. A teraz ľudia viete, čo ja plánujem ich zabiť a zjesť. Áno, také chodnočké rybičky by som si dal. Idem ich tam zabiť. Ja, nikto tam tu není, tak. Idem po tie ryby, tak pokúkam sa. Žiadny nič tu není, tak ja idem si ich zajesť. Bude je to celkom divné a debilné, ale keď som hladný, ja nemám ani to, niečo nepovedaví, že mi ho prerobia. Budem to ventovať 1 mesiac, ale neviem. Tak. OK, ja zabijam, tie, budem chcieť zabiť tie ryby. Tak. Ubi, rybičko. Nice. OK, ľudia. Aké dobre by... Dievčania? Prečo sa mi smejete? Prečo sa mi smejete, že som vodník? Starosta ma vyhreší. Starosta, prepáčte mi. Zakprej, zabil si ešte ryby a žreš ich. Zakprej, choď osaj preč, 1 mesiac zoláte. A ťa roztrhám ako šito. Ako to môžeš robiť? Okamžite pôjdeš na toto na koperček. Ty debil, vypadni už 1 mesiac zoláte preč z vašej dediny. Haha, Zakprej, vodník, to máme len raz, ja som ti na TikToku. Debil, tu máš. Ty debil. Prestaň robiť a vypadni preč, Zakprej. Z tohoto parku máš tu odteraz zákaz za 1 mesiac. Ja neviem, hoci kde chod spať, ale už tu nebudeš chodiť, dobre? Už vás nechcem vidieť. Padaj preč, starosta. Vypadni preč, ako sa opovážime púchať. Ach, jaj, ľudia. Ale prechádzam sa tu pozrieť, a tu sa stáva takýto žinžak v našej dedine, ale ešte nie je postavaný. Ty kokos, ľudia. Stá sa ozaj zo mňa veľký bezdomovec. Ja tam radšej ani nepôjdem, lebo neviem, či tam je tam žinžaku teplo. A čo tu robia takí 2 ninčania? Idem za nimi spýtať sa. Čaute, ninčania, čo tu robíte? Čau, ty si Zakprej, nie? Si stal teraz bezdomovcom, ako aj my. No, áno, vybuchol mi diktátor, starosta dom. Sme hradní, ale ty si určite hradný. Vieš čo? Chod vykradnúť ten obchod, dáme ti teraz taký nožík a pôjdeš ho vykradnúť. Čože? To je jedna moja šanca. Dobre, súhlasím sa. Dajte mi ten nožík, skúsim ho vykradnúť, ten máš obchod v našej dedine. Ja, ste povie dobre spolupracovať, pán Zakprej. Takže vezmi si nožík a začni robiť celé to obchode. Dobre. Tak zoberiem si od vás ten nožík. Ľudia, už mi dá vyničenie nožík. Dobre, idem robiť tam obchode. Ľudia, ja chápem, že to je zle, ale musím to spraviť. Ale okej, mám nožík! Čože? Zakprej? Ty chceš vykladnúť váš obchod? Tinčan, okamžite mi daj všetko, čo máš v obchode. Dobre, Zakprej, ale prosím, nič nerob môjmu synovi. To je môj syn na iba 6 rokov, Zakprej, nič tu prosím ťa zoberiem si iba jedno. Peniaze si môžeš nechať. Zoberiem si všetko To jedno, strašne čo hladný. obchodujeme, nechaj Povedz som, že žiť, máme prosím, aj mojho klasické jedlo, syna. nie tie súhové ryby. Ja ľudia, musím ich vypadnúť preč. Ja idem ich zaniesť jedlo, tak? Idem ich ho zaniesť. Priniesol som vám to jedlo, vykatol som obchod. Dobre, čau, musíme ísť. Debil. Čože, kam smyslí? Ľudia, oni smyslí preč. To prasa. Ľudia, ach, to je asi za mnou. Oj, policajti. Starosta? Ježiš. Zakprej, ty si sa sprázdnil. Chcel si vykladnúť obchod. Zakprej, ty si šialenec. Za Bohu sme rýchlo prišli a neutekol si. Ako si to mohol spraviť?
Zakupej si sa sprázdnil. Musíš ozaj ísť preč ten mesiac vašej dediny, ale poďte zatneme aspoň na 2 roky. Za toto, že si vykradol obchod. Zakupej, ty si psychopat. Nie, prosím. Starosta odíde preč dediny, ale prosím, nezatkýdajte ma. Budem prosím ozajstne dobrý, ale prosím, pustite ma preč. Dobre, posledná šanca. Môžeš ísť preč. Zakupej. Dobre, pán starosta, pôjdem preč. Ešte nič, aspoň aj ten mesiac, prepáčte mi niečo, že som bol taký. Musím fakt ísť, prepáčte mi, pán starosta. Idem preč. Fuch. Ja neviem, ja som sa, ja neviem, asi sprázdnil, alebo ja neviem. Ježiš, školu som sa pripadol do snehu, ja neviem. Ja som sa asi sprázdnil, alebo ja neviem. Dobre, že idem preč, ja ozaj pôjdem asi do toho mesta. Aj ten mesiac, keď sa mi bude došlo prevapať, ja neviem, či to bude trvať ani ten mesiac, že to bude trvať 2 týždne. Ty kokos, ja neviem, ja som sa sprázdnil. Ty kokos. Ty poďo, ja neviem, musím ísť. Tu čo je? Ja neviem, tak. Čo tu je? Tu sa má čo malo asi stavať. Tu je tento dom, ozaj ja som nabudol aj na tento domček ospadnutý, tá staví. Dobre, ľudia, ja sa síce tam budem sami vlúčiť. Keď sa vám toto video páčilo, postavte like, odbrocočkite si sa tu na túto bavičku a budem čakať na vás. Čauko, a ty sa Mikos, dovidenia, čus.